potom vybité baterky. To si zaslúži pero vlastníka, je tá kožená, je tá z rovníka, až to se veľmi a neží už líka, diváča nevolá, no tak dajte ho. Francúzi, Španieli, tesia sa rastreli, čo sodia pod modrom oblohou, Čiste preto, že on to komentoval asi, ne? Majstri Európy vo futbale! No, 36 rokov uplynulo takto veľkého úspechu, hlavne slovenského futbalu. Som pravil, 9 Slovákov bolo v základe. Góly, penál samozrejme dali Slováci, Švehlík a Tobiáš. Budeme sa tam v finále, Kleška, Veľký Kríž, je Rajčany, Kríž porazil Cečko Vionu 2-0, hneď popoludní a Rajčany s Kýcov 3-1.